Čaute, vítajte na mojom YouTube kanáli Liu Cosmetic. Toto je moje prvé video a prvé video som sa rozhodol urobiť 11 otázkový tag. Takže dúfam, že sa vám to bude páčiť. Takže môžeme začať. Prvá otázka. Čo ťa v živote robí šťastným a naplňa? Tak v živote ma robí šťastným určite moja rodina a naplňajú ma všelijaké veci, napríklad darčeky, potom veľa iných vecí. Neviem takto hneď povedať. Ideme na otázku číslo 2. Takže prečo bloguješ? Máš YouTube kanál a ako si sa k tomu dostal? No, YouTube kanál som už raz mal, ale to sa mi nevydarilo veľmi dobre. Tak teraz som sa rozhodol urobiť nový. A čo ma k tomu inšpirovalo? Veľa kanálov ako L3N Channel, potom LBH Houted Fashion a mnoho iných rôznych kanálov ma k tomu inšpirovalo a chcel som niečo robiť, čo akože mne robí šťastným. Takže asi tak, to všetko. O tomto ideme na tretiu otázku. Takže, charakterizuj sa jednou vetou. Tak, no čo by som vám povedala, charakterizoval by som sa jednou vetou. Asi, že som taký usmievavý človek. A asi tak, ideme na otázku číslo 4. O akých tvojich vlastnostiach vieš, že ich ľudia v tvojom okolí nemajú radi? No asi, že nenechám ich dopovedať ani jednu súvislú vetu a furt im do toho skočím. Asi to je najviac na tom štve. Takže ideme na ďalšiu otázku. Koľko meriaš? Neviem vám povedať, koľko meriam. S tým som si lámal hlavu, keď som to čítal, že to vám nebudem odpovedať. Si spokojný? Asi nie, lebo som dosť malý. Áno, a či by som chcel merať viac, tak asi áno, chcel by som merať viac určite. Čo sa ti na tvojom, no na ďalšiu otázku prejdeme, čo sa ti na tvojich rovesníkoch páči a čo nepáči, no na mojich rovesníkoch sa mi najviac páči, že si vieme pokecať o tých istých veciach, to isté nás baví a tak. A zlé, neviem takto hneď povedať, čo sa mi nepáči, tak to ma nenapadne. Ideme na ďalšiu otázku. Aký máš v živote cieľ? No, môj cieľ v živote je, študujem odbor kozmetik, takže asi si otvoriť v Londýne kozmetiku a tak, asi to, čo ma najviac baví, to budem robiť. Za čo si na seba hrdý? Na čo som za seba hrdý? Že som spravil prijímačky na školu, to ma veľmi dostalo, že som ich spravil, lebo som si neveril. Takže ideme ďalej. Ktorú z domácich prác dušne nenávidíš? Asi ako každý, umývanie riadu, to nikto nenávidí podľa mňa. Dom alebo byt? Pre mňa obidve dom alebo byt je pre mňa krásne. Byt preto, lebo je akože v meste, centre mesta a nemusíš nikam cestovať. A dom, lebo je to príroda a tak, no neviem si vybrať medzi tým. Ktorý je tvoj obľúbený vtip? No, ja obľúbený vtip nemám, ale z jednej stránky som si pre vás vybral, takže dúfam, že sa vám bude páčiť. Takže, ideme. Poznámka v denníku miliardára. Na budúce, keď manželka povie, treba kúpiť čínu, znamená to jedlo, tak toto ma asi najviac pobavilo. Takže keď sa vám to páčilo, tak dajte like. Čaute.